a v tomto momente po ňom túžime. Po Petrohradskom striebre a Göteborgskom zlate môžeme skompletizovať našu seniorskú zbierku aj o helsinský bronz a to znie fantasticky. Miroslavovi Šatanovi i Robertovi Reichelovi a ich tímom sa zlatý sen rozplynul za veľmi podobných okolností. Slováci i Česi sa síce dokázali vysporiadať s nepriaznivým vývojom zápasu v semifinále a vyrovnať, no na druhý gólový trhák Švédov, respektíve Kanady, už odpovedať nedokázali. Tým Františka Hosu mal približne o 5 hodín menej času na regeneráciu. Dúfajme, že tento čas nebude našim chlapcom po vyčerpávajúcom súboji so Švédmi dnes chýbať. Dnešné stretnutie rozhoduje Kanaďan Robom Matsuoka, na čiarach potom budú Američan Kevin Redding a Švéd Joachim Karlsson, v našej bráne Jan Lašák, na druhej strane Tomáš Vokol. Povedzme si najskôr zostavy tímov. Prednosť dávame Slovensku. V bránke sa predstaví Jan Lašák, ktorého štatistiky zaradili na 4. miesto v poradí brankárov. Prvá obrana Robert Švehla, pre ktorého je to možno posledný zápas v jeho kariére. Pravda, ak neprikývne na ponuku štvoročného kontraktu Toronto Maple Leafs spoločne s tým Radovan Suchý. V útoku náš kapitán Miroslav Šatán, Richard Zedník, no a samozrejme Pavol Demitra doplňa prvú útočnú trojicu. Je to teda istá zmena. Tréner František Hosa vymenil poradie útokov. Tu máme Tomáša Vokouna, ktorý bude aj dnes brankárskou jednotkou českého tímu. Od súboj v semifinále proti Kanaďanom nedochytal. V prvej obrane slávisti Kadlec a Hejda. Hráči, ktorí sú obrovským pozitívnym prekvapením českého tímu na svetovom šampionáte. Útok potom tvorený zo skúsených hviezd NHL. Milan Hajduk na pravej strane, na centri skúsený Martin Straka a naľavo potom tento krídelník Carolina Hurricanes Jan Hlaváč. Tréner Lehner však urobil zostavy, respektíve zmeny v ďalších formáciách. Ponechal v druhej formácii na centri Roberta Reichela, vľavo Davida Výborného, na pravú stranu už je presťahovaný Jaroslav Hlinka. V tretej formácii Jiří Hudler, má napravo Micháleka dopísaného pred dnešným stretnutím na súpisku, na ľavo na Zub. Štvrtú formáciu tvoria Balaštík, Vašíček a Kotrla. Pripravený bude ešte Vrbata. Dnes teda nenastúpi na ľadovú plochu Radek Duda. Do poslednej chvíle visel otáznik aj nad štartom Žigmunda Palfiho a Ľubomíra Višňovského, ako sme však aj v našom štúdiu z úst lekára výpravy doktora Dalimíra Jančoviča počuli. Všetko je v poriadku a obe opory, či už útoku alebo našej defenzívy, sú dnes trénerovi Františkovi Hosovi k dispozícii. Tu je Milan Hejduk, 50-gólový strelec Colorado Avalanche, ktorý sa po dlhej nadvláde Jaromíra Jágra NHL, čo sa týka českých hráčov, vyšplhal na top rebríček českých hokejistov v zámorskej súťaži. Jaroslav Modrý. Puk sa ocitol na našej striedačke v lapačke druhého brankára Rastislava Staňu. Žigmund Palfi inkasoval veľmi tvrdý úder od Petra Forsberga v závere včerajšieho stretnutia. Žigmund Palfi nazbieral zatiaľ 15 kanadských bodov od rekordu svetových šampionátov, ktorý drží Erik Lindros a ktorý je 17 kanadských bodov, ho teda delia už len 2 body, čo je v tomto stretnutí samozrejme reálne, ak sa mu bude dariť. Ľubomír Višňovský, keďže nastrelil puk spoza stredovej červenej čiary, hra sa presťahuje späť do nášho obranného pásma. Jaroslav Modrý, obranca Los Angeles Kings, dnes teda nastúpi proti dvom svojim spoluhráčom, Ľubomírovi Višňovskému a Žigmundovi Palfimu. Vašíček na boli z českej strany. Úspešnejší bol však Jozef Štimpel. Martin Štrbák. V bolestivej grimase na ľadovej ploche. Slovenský obranca mierí na striedačku. Snad nám tento záber prezradí, čo sa stalo. Áno, Balaštík ho sekol, zrejme trafil presne ten priestor medzi holenným chráničom a nohavicami, ktorý je nekrytý.
Škoda, že to uniklo pozornosti hlavného rozhodca Matsuoku. To bol zákrok, ktorý sa dal odpískať. Dušan Milo. Miro Hlinka. Richard Lindner. Ladislav Nať. Vrátil puk späť na Richarda Lindnera. Tomu sa ukazuje Dušan Milo. Milovú prihrávku zachytili napadajúci Česi a takmer Robert Reichel poslal nebezpečnú finálnu prihrávku. Dušan Milo. Miroslav Hlinka nezachytil puk. David Výborný. Robert Reichel. Česi iba nahodili puk, striedajú. Počas hry odchádza už Reichelova formácia. Na ľad poslali českí tréneri Jirku Udlera s Michálkom a Supom na krídlach. V obrane potom slavistická dvojica Kadlec Hejda. Už máme na ľadové plochu Majeskev, ktorý teraz potiahol puk, nahodil ho a štvrtú formáciu Peter Sejna hľadal brankára Divojeviča. Predu ide Sup, pred ním Vladislav Čierny. Slavista napokon prihral. Dobre zapracovali naši chlapci pri návrate pred Lašákovú Svetiňu. Richard Kapuš. Pôvodne, ak by dnes nehral Žigmund Pálfi, tak by sa Kapuš presunul do formácie k Hlinkovi a Orságovi. Tomáš Vlkov musel zasahovať. Dobre, v strednom pásme Ľubomír Višňovský, ktorý nepustil Čechov do útočnej kontry. Ešte raz tá strela a Richarda Kapuša a Jiří Hudler, ktorý sa vracal, puk zobral. Bude sa hadzovať v našom obrannom pásme. Posielame na ľadovú plochu opäť náš prvý. Štimpelov útok, hoci zahájovacia zostava bola iná. Poslali sme na Pavla Demitru. Na druhej strane Milan Hejduk, takže formácia Martina Strachu, prvý útok českého týmu. Martin Štrbák. Po tom, čo Hejdukovi zobrali naši chlapci puk. Dá sa, že Štrbák už je v poriadku, že sa dal dokopy Bondra. Pekný pas, pretlačil sa cez Kaderleho a Modrého, ale už bol zo strelačkého úhla. Štimpel. V ňom je dvojica Čechov, Štimpel ešte udržal puk. Škoda, nezakončil backendom a Hlaváč mu tam trošku clonil a hákoval okejku. Hlaváč. Straka iba vyhadzuje do stredného pásma. Višňovský sa vracia pre puk. Poďme opäť dopredu, na Bondru prihrávka cez Milana Hejduka neprešla. Puk smeroval priamo na našu Svetiňu. Čakáme, striedame, posielame na ľad opäť Demitrovú formáciu, Višňovský. Na druhej strane už Vašíček s Kotrlom a Balaščíkom na krídlach. Špaček. Opäť robustný, mladučký, 22-ročný center Carolina Hurricanes. Jozef Vašíček, pri ňom Rado Suchý. Balaščík sa prezentoval už v úvode stretnutia v prvej minúte nepotrestanou sekerou na Martina Štrbáka. A sme ale Čechov do ničoho nepustili. Zase sa musí dať ešte Miro Šatan. Suchý, atakovaný Vašičkom. Kotrl sa napádal Roberta Švehlu, ten chcel vysunúť na pravej strane Richarda Zedníka. Hra je prerušená, máme za sebou takmer 4 minúty z úvodnej časti hry. Pohľad na našu striedačku, na ktorej kráľuje František Hosa. Bývalý huževnatý obranca, jeho 32 gólov v takmer 360 zápasoch bývalej federálnej ligy je najlepším dôkazom, že jeho hráckým krédom bola predovšetkým spoľahlivá defenzíva. Ale tu je Slavomír Lenner, coach českého týmu, veľmi uznávaná odborná autorita. Slavomír Lenner pôsobil 4 roky ako scout a asistent trénera v organizácii Florida Panthers. Príliš sa nevie o tom, že rok pôsobil ako tréner aj v Číne. Bolo to hneď na začiatku jeho trénerskej kariéry. Slavomír Lenner dostal od tamojšieho vedenia úlohu vybudovať v Číne kvalitné hokejové zázemie. Miro Hlinka prehral buly, okamžite nasledovala strela, ktorú zblokoval Vladimír Orsák, hoci aj za cenu bolestivého zásahu Vladimír Orsák odkrýval na striedačku. Medzi tým pokračuje útočná akcia nášho týmu.
Petr Kadlec. Nebude to zakázané uvoľnenie, musíme hrať ďalej. Jan Lašák. Richard Lindner. Gať. Postavenie mimo hry. Postavenie mimo hry na modrej čiare. Vladimír Horsák. Na striedačke nášho týmu. V tej otváre je vidieť, že ten zásah bol veľmi bolestivý. Dá sa však očakávať, že Vladimír Horsák pochopiteľne zasiahne aj v ďalšom priebehu tohto stretnutia. Čierny, po ňom Majský. Česká útočná akcia uviazla už na stredovej červenej čiare. Jindřich Kotrla. Jaroslav Modrý spravil chybu pri rozohrávke. Sejna. Branko Radivojevič. Sejna. Pri ňom Jaroslav Modrý, ktorý napokon puk získal a posunul ho Michalovi Supovi. Naša štvrtá formácia však veľmi dôrazne forčekuje a drží svojho súpera v obrannom pásme. Čierny. Až teraz sa Česi veľmi komplikovane dostali až do nášho útočného pásma. Pozor na Hudlera, našťastie sa k strele nedostal. Sejna má priestor. Avšak jeho spoluhráči odišli striedať a tak mu nezostalo nič iné ako posunúť puk smerom k Vokounovi. Jaroslav Špaček rozohráva ďalšiu akciu českého týmu. Čakal, kým mu naskočí kompletná prvá formácia. Martinovi Strakovi rozhrávka nevyšla ani na dvakrát, ale opäť Straka dostal sa k puku. Má tam už našliapnutého Laváča, hrá sa ďalej, hoď Straka skončil na ľadovej ploche. Jozef Štimpel, pred ním potom brániaci slávista Pavel Koloržík. Opäť sme sa previnili, či pravidlám, bude sa vádzovať v strednom pásme. Žigmund Pálffy, určite to nie je jednoduché hrať s narazenými rebrami, predsa len pri akomkoľvek pohybe je rebrá cítiť. Jozef Štimpel ostal na ľade. Mali sme kompletne dostriedať prvú formáciu proti nemu. Potom Nabulíva Šíček, zatiaľ najúspešnejší Šíček na vhádzovaní. Hejdov faul, bude sa vylučovať. Potom čo Štimpel vystihol rozohrávku, potrestal takú malú chybičku. V českej rozohrávke tak musel slavistický obranca Jan Hejda, 24-ročný odkolenec pražskej Slávie, takto zahákovať Jozefa Štimpela. V 6. minúte a 8. sekunde budeme hrať prvú presilovú hru. Presilovku sme mali hrať už v prvej minúte po evidentnej sekere na Martina Štrbáka. Až teraz príležitosť prvej presilovej hry pre slovenský tým. Nechávame na ľade Štimpela s Pálffym a Bondrom. Vzadu potom Višňovský, ktorý sa teraz musí vrátiť až do nášho obrazného pásma spoločne so Štrbákom. Tu máme percentuálnu úspešnosť Slovenska z presilových hier. Stále sme nad 30%. Stále dávame zhruba z každej tretej presilovky gól. Na druhej strane Česi v oslabení dostávajú zhruba z každého 7. oslabenia gól od protivníka. Majú 86% úspešnosť počas oslabenia. Pálffy trošku lákal na seba Špačeka, ktorého vytiahol až na modrú. Ešte Štimpel, nadal Štrbáka. Kolařík ešte nevyhodil puk, tam je Ľubo Višňovský. Pálffy, Višňovský, vynikajúca prihrávka. Strela vedľa. Vyháňame sa z útočnej tretiny a striedame. Vystriedali Česi, poslali na ľad novú štvoricu brániacich sa hráčov. Je tam Reichel, je tam Sup, v obrane potom Kaberle s Modrým. My sme poslali na ľad už Richarda Zedníka s Pavlom Demitrom a Mirom Šatanom. V obrane ešte potrebuje dostriedať Štrbák. Miesto neho naskočil Lindner, ktorý teraz dostal prihrávku. Lindnerová strela. Pravý betón. Vokouna, ešte Zedník zabojoval. Miro Šatan môže trošku roztiahnutú českú obranu opäť. Dobre sklonil Zedník pred Vokounom, ktorý toho veľa nevidel, ale Česi podobne ako Švédi v semifinále zatiaľ veľa striel zblokovali. Ešte 30 sekúnd sa bude hrať presilová hra pri vylúčení Jana Hejdu. Máme Pavla Demitru, dubnického rodáka, odchovanca Dubnice, hráča St. Louis Blues. Bude sa vhádzovať v
strednom pásme. Ešte raz sa pozeráme, ako Peter Bondra s Jozefom Štempelom sa snažili pretlačiť puk na Martina Štrbáka, ktorý bol pri ľavej žrdi, ale Česi sa stiahli pred svojho brankára. Pomaly sa končí 8. minúta, končí sa naša presilová hra. Ešte máme 20 sekúnd na to, aby sme potrestali podrazenie Jana Hejdu. František Hossa poslal útok vedený Miroslavom Hlinkom. Ten však musí začať ďalšiu útočnú akciu až spoza bránky Jána Lašáka. Miroslav Hlinka. Naď nespracoval jeho prihrávku. Tu je ešte Dušan Milo. Hejda naskočil z trestnej lavice. Hlaváč. Lindner. Opäť Jan Hlaváč. Našťastie sa nepreviel do takej pozície, z ktorej by mohol vystreliť. A tak môžeme odpovedať. Richard Kapuš, už je ten prekrásny gól. Dal dokonca pri vlastnom oslabení. Majský. Sejná, ale ešte pred ním Jaroslav Špaček. Naši sa veľmi zodpovedne vracajú, neumožňujú Čechom zatiaľ žiadne prečíslenia. Jaroslav Špaček. Rýchlosť naberá Vašíček. Špaček si však vybral Hejdu. Branko Radivojevič. Jan Lašák. Jeho prihrávku na Sejnu zachytil Baleštík, po ňom ešte Vašíček. Majský. Kapuš. Nič iné Richardovi Kapušovi nezostávalo, nemal rýchlosť a bol v obklúčení českých hráčov. Višňovský. Peter Bondra. Po ňom Jozef Štimpel. Jozef Štimpel je najlepším nahrávačom na šampionáte. Takmer to zachytil Štrbák a ohrozil Tomáša Vokouna. Višňovský zachytil ešte v útočnom pásme, ale udržať sa mu ho už nepodarilo. Pozor na túto akciu! Takmer sa Robert Reichel dostal do individuálneho nájazdu. Peter Bondra. Po ňom Štimpel, ale dostal sa k puku len na veľmi krátko. Jaroslav Hlinka sa preháčkoval cez Ľubomíra Višňovského. V poslednej chvíli zatiahol ručnú brzdu Martin Štrbák. Jan Hejda. Zatiaľ sme svedkami dobrého útočného stretnutia. Dovolím si povedať, že zatiaľ sme lepším tímom na ľadovej ploche. Sme aktívnejší dopredu a dokážeme sa dostať do českého obranného pásma. Tu vidíme ešte niektoré momenty z posledných sekúnd. Máme za sebou už prvú polovicu úvodnej tretiny. Ešte raz strela Richarda Lindnera a zákrok Tomáša Vokouna. Mimochodom, ten si sypal po semifinále popol na hlavu, priznal, že všetky 3 góly, ktoré dostal, išli plne na jeho konto. Ale všetci českí hráči museli priznať, že Kanada vyhrala semifinále úplne zaslúžene. Česi veľmi ľutovali hlavne ten fakt, že v rámci tohto muža nevyužili striedanie brankárov. Bar chytal fantasticky, nevedeli ho prestreliť. Potom ako naskočil na ľadovú plochu po zranení Bárka Luongo, zdal sa byť práve českým hráčom Luongo trošku neistý. Veď napokon Česi dostali 8 gólov v zápase proti Kanade. Po rozdelení Československa im nikto taký počet gólov nedal. Pozor na našu akciu. Vladimír Orsák sa natlačil a dokázal backendom zakončiť. Ešte strela od modrej čiary. Hlinka. Tu je Lindner. Laco Naď. Česi postupujú do našej sformovanej a skonsolidovanej obrany. Jan Lašák. Naď má priestor v strednom pásme. Traja proti dvom. Za Naďom je Miroslav Hlinka. Hlinka ešte hľadal prihrávkou Vladimíra Orsága. Jindřich Potrlák spravil chybu. Sejna! Nie je to gól!
viac hry, vytvárame si šance. Zatiaľ sa nám nedarí skórovať. Verme, že je to len otázka času. Branko Radivojevič padá a budeme hrať druhú presilovú hru. Musím pochváliť našu štvrtú formáciu, ktorá od začiatku dobre napáda v českom obranom pásme, ruší rozhrávku Čechov, ktorá si dovolila dokonca proti prvej českej formácii, proti Strakovi s Hlaváčom a Hejdukom dostať Čechov pod tlak a vypýtať si takto faul záslov Branka Radivojeviča. Martin Straka, center Pittsburghu Penguins, odíde na trestnú lavicu, hoci momentálne mierí na striedačku, keby mal problémy s nohou. A ešte raz tá šanca Petra Sejnu. Mohol si zapísať na svoje konto na týchto majstrovstvách sveta svoj premiérový gól. Martin Straka dostáva 2 minúty za podrazenie, ale odchádza do kabíny. To je veľké oslabenie českého týmu. Straka je so 6 gólmi najlepší strelec českého týmu na majstrovstvách a s 10 bodmi je najproduktívnejším hráčom Čechov. Ale venujeme sa presilovej hre, poslali sme na nás našu kompletnú prvú formáciu, teda Štimpelovú útok, Štrbáka s Višňovským dozadu. Višňovský, Česi tam majú Reichela a výborných obranárov, vzadu potom dvojcu z NHL, modrého s Kaberlem. Prepáčte, je tam Špaček na miesto Kaberleho pri modrom, ten práve vyhodil cez všetky čiary. Štrbák. Jozef Štimpel. Sme spomínali, že najlepší nahrávajúci hráč na týchto majstrovstvách a súčasne druhý najproduktívnejší hokejista šampionátu. Teraz sa Česi poľahko dostali vždycky s pukom von z pásma, respektíve vyhodili puk cez všetky čiary. Po tom, čo českej defenzíve pomohol aj Tomáš Vokoun. Lindner, už je tam Demitra. So svojimi krídelníkmi, Lindner so Švehlom vzadu. Začala sa už druhá minúta našej presilovej hry, počas ktorej sa zatiaľ Česi veľmi dobre bránia. Opäť získali puk a môžu vyhodiť. Radoslav Modrý. Teraz urobil chybu, to bolo zaváhanie Modrého. Demitra. Na druhej strane je Miro Šatan. Opäť Palo Demitra, už je pri ňom Kadlec, ale i Hejda. Ten vyhadzuje puk cez všetky čiary, Česi striedajú, lebo mali na ľadovej ploche troch obráncov, ktorí nestihli dostriedať. Šatan napravo, Demitra, na modrej, Švehla je oddávka, Miro Šatan, dávame gól! Miro Šatan otvára v 14. minúte skóre stretnutia. Využívame našu druhú presilovú hru v stretnutí. Je to veľmi dôležité, že sme dali prvý gól, že nemusíme doťahovať český náskok. Boli tam dôrazní dvaja hráči pred brankárom. Richard Zedník tam slonil a v zápätí Miro Šatan spoza slávistu Kadleca doklepol puk do českej brány. Takto sme si predstavovali úvod stretnutia. Vyhrávame 1-0. Sme na koni pre Mira Šatana. Je to 6. gólový zápis v majstrovstvách sveta. Po Žigovi Páfnimu našim druhým najlepším strelcom. Náš tým potvrdil, že je najlepším vo využívaní presilových hier na týchto majstrovstvách sveta. Pozor však na českú odpoveď. Richard Lindner vydoloval puk a otvára sa pred ním priestor. Orsák. Jaroslav Špaček. Opäť Vlado Orsák. Miro Hlinka môže strieľať, ak tak robí. Bokom vyráža len pred seba. Jiří Hudler. Akciu českých reprezentantov spomalilo avizované postavenie mimo hry na modrej čiare. Dušan Milo a Richard Lindner. Modrý. Po ňom Sub. Pozor na šikovného Hudlera. Ale výborne Čierny. Jaroslav Hlinka. Jeho prihrávku výborne prečítal Sejna. Balaštík. Jaroslav Hlinka. Ale budeme hrať poprvýkrát v tomto stretnutí oslabený, pretože prienik
Jaroslava Hlinku zastavil náš obranca Ivan Majeský len za cenu faulu a my sa budeme musieť, no dúfajme, že celé 2 minúty brániť. Nekompromisný obranca Floridy Panthers si podľa posúdenia hlavného rozhodcu Matsuoku pomohol faulom. Bolo to priamo pri našej striedačke. Nič sa nedá robiť. Musíme prežiť toto oslabenie a musíme si udržať náš jednogólový náskok. Tu máme Ivana Majeského, odchovanca Banskobystrického hokeja. Dvojročné pôsobenie práve vo Fínsku. V Ilvese Tampere ho vystrelilo až do NHL, kde pôsobil v sezóne v drese Leckých Panterov. Ešte raz náš gólový zápis zo začiatku 14. minúty, na konci 15. minúty však presilová hra českého týmu. Česi poslali na ľad už tú kombinovanú formáciu s Reichelom na centri, na krídlach potom dvojica skúsených hráčov Hlaváč, Hejduk. Dozadu sa posúval Straka tejto formácie, ale keďže ten je zranený, tak momentálne na ľadovej ploche iní hráči. To je Richard Zedník samostatný. Okovno vychytal. Mohli sme udreť po druhýkrát. Hlaváč. Súboj s Martinom Štrbákom, je tam až trojica českých hráčov. David Výborný. Zadu Robert Reichel na modrej, ešte Reichel. Až ak to veľa nevidel, Hlaváč nezískal puk a môžeme vyhodiť. Či sa to Štimpelovi nepodarilo, Reichel. A zotknutý priestor na ľavej strane pre Kaberleho. Pozor na tie Hlaváčové drážky. 1-1, nič sa nedá robiť. Česi využívajú po 48 sekundách svoju vôbec prvú presilovku v dnešnom stretnutí. Jan Hlaváč, krydelník Caroliny Hurricanes, sa zapisuje do streleckej listiny. Takže Česi dokázali vlastne 2 minúty a 21 sekúnd po našom góle hneď odpovedať. So šťastím naskočil puk ponad pravé rameno Lašáka. Ešte raz sa na to pozrime. Ešte 4,5 minúty nám ostáva do konca úvodnej tretiny. Česi sa vrátili do stretnutia. Teraz Vašíček potiahol puk do útočného pásma. Balaštík, opäť Vašíček atakovaný zozadu Demitrom. Balaštík. Dimitrov si poradil s dvojicou českých hráčov. Suchý. Zedník. Škoda, že Ríša ten nepremenil ten samostatný nájazd. Môžeme na to byť úplne inak v prípade